A ja... No, je to easy. No, to si dobalo, že musíš tlieskať na sebe. Ti ešte rád vidím. Rada. Čau. Čo tu robíš? Ja mám predstavenie. Nemáš. Ale Roman mám. Robo, aké? Mojmír druhý, alebo Sumrak Ríše. Robo? No? To je online. Čo, jak online? Áno, práve to mám otvorené, chcem si to pozrieť. Ty si to ešte nevidel? No, som to nestihol. Nestihol som. Hej. Pozri, ako by som v tom nehral, tak som to videl už 2-3 krát. No tak si to pozri so mnou. Poď. Pozývam ťa. A čo? Čo? Navštevnik.online? Áno, dostane sa tam aj z webu SND. V programe si potom vyberieš predstavenie a klikneš na sledovať online. Hop, a sme tam. No, a no. Teraz čo? Tu kúpiť. Jeden lístok, poprosím. A to máš dve ceny. Aha, tak tento. Ten lacnejší, že točíš. To? Ďakujeme. Tak, už len meno, priezvisko, e-mail. A máme to. No, ďalej. No, nič, ďalej zaplatím. Na e-mail mi príde vstupenka, číselný kód, ktorý na návštevníkovi zadáš a pozeráš, takže sa môžeš odličiť. No, som sa dosť tešil, že budem hrať. No, tak to ma mrzí. Ty si to nevidel? To ma nám slepého. A ja mám zavraté oči. Mojmír II. Alebo Sumrak Ríše. Komorná hra postavená na konflikte Rastislava a Svetopluka. Svetlo kontra temnota. V netradičnej, modernej divadelnej interpretácii Viliama Klimáčka. V činohre Slovenského národného divadla. Režia Rastislav Balek.